všetko hovoríme o porušeniach ľudských práv. 30. Minúta a pol, pani Bauer. Ďakujem pekne, pán predseda. To, čo vidíme v súčasnosti v Bielorusku, pokiaľ ide o utláčanie poľskej menšiny v tejto krajine, to nás skutočne zhrozuje. Neustále sú títo ľudia potláčaní, uvrhovaní do väzenia. To sú bežné praktiky bieloruských orgánov. Ja som Slovenka a zároveň som predstaviteľkou jednej národnostnej menšiny. Tak ja chápem veľmi dobre situáciu poľskej národnostnej menšiny a pani Bioris v Bielorusku. Národnostné menšiny veľmi často sa k ním správajú, ako keby boli nejakí irredentisti a to samozrejme veľmi často potom prináša negatívne politické reakcie. Prenasledovanie národnostných menšín je súčasťou praktík nedemokratických režimov a zároveň nesmieme zabúdať, že práva národnostných menšín sú ľudskými právami a to potvrdzuje aj OSN. Preto porušovanie práv národnostných menšín, ich diskriminovanie a diskriminovanie ich členov, ich prenasledovanie, to všetko sa nemôže chápať ako interná záležitosť jednej krajiny. Preto v žiadnom prípade nemôžeme prijať to hrozivé posolstvo, to posolstvo vydierania, ktoré ako keby nám Bielorusko zasilo, nám, predstaviteľom Európskeho parlamentu. Pán predseda, Európsky parlament môže vyslať len jedno jediné posolstvo Bielorusku, že politika, ktorá potláča národnostné menšiny, je nepriateľná. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem, pani Bauer. Pán Mitras na 1 minútu. Ďakujem, pán predseda. Pozorne počúvam, vypočul som si prejav pani komisárky, veľmi ma to zaujalo a bol by som očakával nejakú energickejšiu reakciu. Pred 2 týždňami ste sa mali vyjadrovať, keď sa udial tento incident. Tak toto nie je predsa akceptovateľné. Súhlasím s tým, že treba konať, určité činy sú potrebné. Je pravdou, že tí, ktorí hovoria dnes o sankciách, zabúdajú na to, že sankcie tu už boli. A politika sa aj tak veľmi nezmenila ako následok toho. Netvrdím, že nechceme podporovať občiansku spoločnosť v Bielorusku, pretože všetci, ktorí sme